Vítam vás pri ďalšom webinári zo série Microsoft pre školstvo webinárov. Som veľmi rada, že ste si našli čas a je v dnešný večer. Na začiatok by som chcela dať do pozornosti náš blog na adrese blog.vzdelavamieprebudúcnosť.sk, kde okrem určite zaujímavých článkov, technických návodov, ale aj metodických návodov od samotných učiteľov nájdete v pravo hore ikonku webináre, kde môžete nájsť odkazy na už prebehnuté webináre, ktoré sme zorganizovali nielen z tohto školského roku, ale aj z minulého. Takže na tejto stránke nájdete zoznam všetkých zatiaľ dostupných nahrávok a môžete si tieto webináre potom pozrieť aj spätne. Do 15. júla je otvorená registrácia do programu Microsoft Innovative Educator Expert. Verím tomu, že všetci z vás tento expert poznáte, teda tí z vás, ktorí poznáte, prosím, dajte do chatu palec hore, tí, ktorí nepoznáte, dajte palec dole. A tí, ktorí ste o tom počuli, ale neviete, čo to je, tak skúste dať nejakého smajlika iného, vášho obľúbeného. Palce hore dávajú súčasní mie experti, takže to som rada, že vedia, čo to je. Máme tam ďalšieho účastníka, ktorý už počul, čo to je, len možno nevie úplne presne. Tak v skratke by som povedala, že program Microsoft Innovative Educator Expert je celosvetový program pre učiteľov, ktorí radi skúšajú nejaké novinky v rámci Microsoftu, software a podobne. Skvelé je na tomto, že stávate sa nejakou súčasťou spoločnosti Microsoft, takými si predĺženými s našimi spojkami, kde môžete byť vybraní ako učitelia, ktorí skúšajú na svojich hodinách produkty, ktoré napríklad ešte neboli vyvinuté a dané, vyvinuté boli, ale neboli dané do širokého užívania všetkým ostatným. Okrem toho, máte teda kontakt priamo s nami ako Microsoft Edu tímom na Slovensku. Vieme prísť do vašej školy, vieme zorganizovať tam školenie, tým pádom opäť vaša škola získava nejaké také opäť špeciálne rozlíšenie oproti školám vo vašom regióne alebo okolí, že práve vaša škola spolupracuje so spoločnosťou Microsoft. Na Slovensku je tu komunita, s ktorou máme buď pravidelné Skype-ové hovory, alebo stretávame sa aj osobne, kde navzájom sa títo učitelia inšpirujú, ako využívajú technológie oni. Plus je možnosť pre tých, ktorí ešte neboli, čiže pre všetkých nových, zúčastniť sa na konferencii Education Exchange, ktorá sa vždy koná v nejakom exotickom mieste, alebo pre nás, pre Slovensko, exotickom mieste. Tohto roku sme boli v Toronte, v Kanade. Minulý rok to bola samozrejme úplne úžasná a exotická Budapešť. A predtým to bol Seattle v Amerike, Praha, Barcelona, Dubaj a podobné mesta. Takže je možnosť zúčastniť sa tejto konferencie a okrem našej komunity slovenskej ste samozrejme zaradení aj do komunity celosvetovej, čiže máte možnosť kontaktovať sa s učiteľmi z celého sveta, čo vám otvára úplne ďalšie možnosti, inšpirácia využívania technológií na vašom vyučovaní. Napríklad spomeniem len technológiu Skype, kde prostredníctvom Skypeu sa môžu spojiť dve triedy z úplne opačného konca zemegule a takýmto spôsobom môžu inšpirovať sa napríklad ako sa učí v Indii a podobne. Takže toľko v skratke program Microsoft Innovative Educator Expert. Ak ste presne ten typ človeka, že chcete vyskúšať novinky v technológiách na vašom vyučovaní, tak srdečne ste vítaní a registrácia je spustená na adrese ak.ms/mie-expert. A k dnešnému webináru som veľmi rada, že prijala pozvanie opäť pani učiteľka Kornelia Lohyňová z Hotelovej akadémie v Bratislave, ktorá je zapojená do tohto programu Mie Expert. Venuje sa vzdelávaniu učiteľov už niekoľko rokov a práve na dnešok si pripravila tému vyučovanie s technológiami, takže Nela, vítam ťa medzi nami a hneď ti aj odovzdávam slovo, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne.
Kým si zazdielam pracovnú plochu, tak sa predstavím. Áno, som učiteľka na hotelovej akadémii v Bratislave a učím hotelový manažment, marketing, také podnikateľské rôzne programy práve firmy Junior Achievement. Znamená, že sme tak zamerané trošku viac na a čo nám toto používatelia vidia? A mi sa to stále načítava, to je zaujímavé. Čo som to ja zazdielala? Prezentujem pracovnú plochu, ale nejak sa mi to nedarí. OK, idem tak, že vidíte už moju pracovnú plochu? Áno, my to už vidíme. Áno, skvelé, dobre, takže. Takže robím viac menej rôzne podnikateľské programy na škol, pretože verím tomu, že potrebujeme rozvíjať takúto podnikavosť, iniciatívu v študentoch a samozrejme ešte plus s technológiami, keďže ich pripravujeme, sú to už digitálni občania a je dôležité aj preto, aby boli úspešní v budúcnosti, aby poznali tieto technológie, pretože transformoval celý svet. My vieme v súčasnosti, že základ ekonomického rastu sú myšlienky a vedomosti a nie materiál alebo fyzická práca, ako to bolo kedysi. Takže sme jednoznačne ekonomiky, ktoré sú založené na vedomostiach, ale určite má toto dopad na vzdelávací systém. Lebo potrebujeme rozvíjať úplne nové zručnosti, spoluprácu, kreativitu rozvíjať, samozrejme analytické schopnosti a tak ďalej. Bill Clinton kedysi povedal, že v dnešnej spoločnosti závisí to, koľko zarobíš od toho, koľko vieš. V biznis svete sa hovorí, nezáleží na tom, čo vieš, ale ako to, čo vieš, vieš využiť. No a teraz je otázka pre vás prvá. Keďže ja mám rada také trošku interaktívne webináre, prosím, choďte na túto adresu, ak máte možnosť, pravdepodobne áno, na todaysmeet.com/MS webinar. Ak tam pôjdete, ja sa tam o chvíľku dostanem, tiež. Tak budete vidieť takýto nástroj, ktorý úplne parádne sa dá používať aj v škole, hocikedy. Dajte nickname nejaké svoje, ja tu dám, som Nela a kliknem na join. A už tu je message. A vaša otázka bola, čo si myslíte, aký má dopad táto transformácia na vzdelanie? Čím je iné, alebo malo by byť iné v súčasnosti vzdelávanie od toho, aké to bolo v podstate v tej priemyselnej spoločnosti? Takže poďte pracovať. Skúste mi tam napísať, ak ste tam. Dúfam, že áno. Dostaňte sa na Today's Meet. Ja sa tam loginujem, ešte som zabudla. Veríme tomu, že sa pripájajú. Veríme tomu, že sa pripájajú, to aj ja snáď. Ono to v podstate ani ten login nie je až taký nutný, ako to, že... A vplyv je určite veľký. Tak to hej. Konkrétne, čo sa zmení v škole? Čo by sa malo zmeniť? Ako sa inak tá vzdelanostná spoločnosť odzrkadli na vzdelávanie? Alebo už by sa mala? Skúste ešte niečo dať. Ja vám samozrejme potom dám k tomu nejaké informácie. Ale zároveň týmto spôsobom chcem vyskúšať, že alebo chcem vám dať na vyskúšanie tento nástroj. Samozrejme, treba zmeniť obsah aj formy vzdelávania. Áno. Náhodou dnes sme mali na našej škole návštevu z obchodnej komory a z 7 krajín sme mali takú medzinárodnú návštevu, kde práve rozprávali o tom, ako prepojiť vzdelávanie s odbornosť, s praxou a ako je to dôležité. Ono toto bolo skôr zamerané na duálne vzdelávanie. No myslím, že asi sme už ďalej sme vyčerpali naše informácie, takže ja vám poviem, v čom je to iné. Takže pokračujem tu v mojej prezentácii.
V priemyselnej spoločnosti my vieme, že učiteľ bol zdroj informácií, ale samozrejme v dnešnej dobe už vôbec nie. Zdroj informácií máme absolútne iné a učiteľ je fakt len sprievodca, je určitý mentor. A samozrejme, kedysi sme mali súťaživé prostredie, ale my vieme, že všetko funguje na základe spolupráce. To znamená podporné, naozaj takéto kolaboratívne prostredie by malo byť v školách. A vôbec nie aktivity, ktoré učiteľ určuje, ale práve zaktivizovať žiakov. Vôbec neplatí, alebo nemalo by platiť, že učiteľ stojí pred triedou a dáva im nejaké pokyny. Ale práve tá práca v skupinách a tempo, ktoré určujú žiaci, to je dôležité. A mali by práve to vzdelávanie ma smerovať k tomu, aby hľadali, aby objavovali, aby oni mysleli, neaplikovali len to, čo už je známe, ale hľadali nové riešenia. A jednoznačne, pokiaľ neprepojíme teóriu s praxou, no tak študenti nám nebudú vôbec chodiť radi do školy a nebudú sa radi vzdelávať. A my, našou úlohou je nie ich vzdelávať len počas školy, ale práve vzbudiť v nich nejakým spôsobom tú túžbu po vzdelávni. My vieme, že v dnešnej dobe sa jednoducho musíme celoživotne vzdelávať, inak neprežijeme a nebudeme úspešní. Teraz je otázka, ako môže práve IKT podporiť to vzdelávanie. Ak pôjdete na Bidly, tak tam mám, to je jednoduché, tam sa nemusíte veľmi namáhať, tam som pripravila pre vás pol, ako to poviem, po slovensky, no bežte tam a zistite, čo to je. Ako, to snad nie je pravda, že ja mám slovenský výraz nejaký zanedbaný, ale toto je tu pre vás v podstate jednoduchá otázka, kde zahlasujete. Anketka, tak by som povedala. Takže ako môže IKT podporiť vzdelávanie? Treba používať v škole, aby sa žiaci naučili pracovať s technológiami efektívne? Alebo môže znásobiť kvalitu učebných materiálov a rozšíriť možnosti vzdelávania? Alebo sa má používať hlavne na uľahčenie administratívnej práce? Čo myslíte? Skúste mi zahlasovať, iba kliknete a máte to. Je to veľmi jednoduchá vec. Kliknem, dám vote a mám to. Môžeš, Nela, prosím, ešte tú stránku rozdať? Vrátim sa naspäť. Bit.ly, MS Webinar 02. Bit.ly je skracovač webovej stránky. URL je, takže bit.ly, lomka, MS Webinar 02. Ak tam pôjdete, tak sa dostanete na ten prieskum. Takže ak mi naklikáte, uvidíme, aký máte vy na to názor a pozriem sa. Snáď to už máme. Máme 3 votes. No, tak. Už ste mi hlasovali, dobre, takže mám 6, áno, 6 odpovedali plus minus tak, ako som chcela. Môže samozrejme znásobiť kvalitu učebných materiálov, rozšíriť možnosti vzdelávania, to je tá pointa, samozrejme, pretože nielen na to máme technológie, aby sa s nimi naučili pracovať žiaci, používať ich. Ak to chápeme samozrejme tak, že vedia ich zmysluplne využívať práve na ďalšie vzdelávanie, tak áno. Ale samozrejme je dôležité práve na zvýšenie kvality vzdelávania. Existujú ako keby také 3 štádia transformácie, ako je možné využívať technológie. Exchange, to sú vlastne tie I. Hej. Exchange znamená, že IKT použijeme namiesto tých tradičných nástrojov. Bežne máme školy také interaktívnu tabulu, použijú namiesto čiernej tabule klasickej. Hej. Tablety, z ktorých si čítajú a tak. Exchange znamená, že už mám vyučovanie, enrich, pardon, mám interaktívne.
Samozrejme, napríklad žiaci môžu sledovať animáciu životného cyklu, ja neviem, nejaké rastlinky alebo zvieratia. Empower, to už je najvyšší štádium, kde žiaci preberajú kontrolu. V podstate oni používajú to IKT na to, aby sami riadili si svoje vzdelávanie. Vyhľadávajú informácie, zhodnocujú ich, tvoria výstupy, prezentujú. To je práve to štádium, ktoré potrebujeme dosiahnuť. A akým spôsobom sa to dá urobiť? Samozrejme, je treba využiť rôzne tieto zaujímavé iné technológie, vzdelávacie stratégie ako PBL, projektové vzdelávanie, kde základom je hnacia otázka. Mali sme k tomu už webinár. Základom je taká otázka, ktorá je, tak, nedá sa vygoogliť odpoveď na ňu. To znamená, je to otvorená otázka, ktorá umožňuje študentom naozaj nejakým spôsobom investigate. Och, dnes som veľa rozprávala po anglicky a zasa mám trošku výpadky, v podstate, ktoré potrebujú, umožnia, aby oni sami skúmali, hľadali odpovede, riešili problémy, ktoré sú prepojené s reálnym životom. To je základ projektového vzdelávania. Aktívne vyučovanie zahŕňa rôzne prístupy, ktoré motivujú žiaka byť aktívnym. Sú tam aj práve to objavné vyučovanie, problémové vyučovanie. Neformálne vzdelávanie sa deje mimo školy. Individualizované vzdelávanie možno na školách pre menšie deti nie až tak zaujímavé, pretože individualizované znamená, že sa žiaci dokážu sami učiť, aj keď do určitej miery je to možné. Personalizované je ďalšie štádium, kedy je prispôsobené už jednotlivým požiadavkám žiakov. To je otázka budúcnosti práve, aby sme tým spôsobom postupovali. No ale my teraz sa ideme trošku zabávať. Prečo ja vôbec mám tento webinár, som sa rozhodla? Pretože som robila takú zaujímavú skúšku, keď som bola v Toronte, ktorá práve bola zameraná na vyučovanie s technológiami. A ja som vám chcela ukázať, že nie je len dôležité nejakým spôsobom Microsoft, nie iba o tom, alebo nesnaží sa iba zavádzať nástroje do vyučovania, ale poskytuje rôzne kurzy, vzdelávanie, informácie učiteľom o tom, ako tie technológie účinne zavádzať do vyučovania. Nie len rôzne nástroje, že máme, ale ako ich použiť, pretože to veľakrát nevieme. Takže mám tu takú prípadovú štúdiu. Pani Mudra učí deti o rôznych kultúrach a v rámci toho chce prebrať tému jedlo. Rozhodla sa venovať čas rodinným receptom, môžete si to tu prečítať. V podstate tá skupinovú prácu chce dať, kde majú vyberať obľúbený recept, skúmať históriu a tak ďalej. A potom, tu je otázka, ktoré stratégie by si mala vybrať? Vlastne v rámci tejto skúšky, ktorá je, ktorú môžete absolvovať aj vy, neskôr sú vždy rôzne prípadové štúdie, kde si vy vyberáte správnu odpoveď. Ono niekedy sa zdá, že tých správnych odpovedí môže byť viac, ale vždy tam oni samozrejme uvádzajú jednu, alebo povedia, že koľko ich má byť. Tu sa vidím otázku, aké veľké deti v tejto prípadovej štúdii. A povedzme, že sú to deti druhý stupeň základnej školy. Takže, ktoré stratégie by si mohla vybrať? Tvorbu prezentácie, tvorba digitálneho príbehu, alebo sa vyhne projektu pre istotu, pretože radšej, čo keď žiaci budú získavať nesprávne informácie a učiteľka stratí kontrolu. Aj tak sa dá. Takže, čo si myslíte, ktorá z týchto, dajte iba do četu 1, 2, 3. Čo si myslíte, čo je správne? Dvojka je správna. Teda nie, že dvojka je správna, vidím tu, že mám tu dvojka, jedna, tvorbu prezentácie, alebo mám digitálny príbeh. Takže tu máme na striedačku dvojky, jednotky chceme. Našťastie nikto sa nechce vyhnúť projektu. A opa, správna odpoveď v tom prípade, ktorá sa žiada od vás je tvorba digitálneho príbehu. A prečo? Z akého dôvodu je to? No pretože je to efektívny spôsob a zaujímavý interaktívny spôsob, ako žiakov aktívne vyučovať.
A teraz trošku k tomu, storytelling, to je veľmi populárna záležitosť, alebo teraz tvorba príbehu. Samozrejme, že si vyžaduje plánovanie a prípravu. To znamená, že žiakov treba rozdeliť napríklad do malých tímov, stanoviť si jednoznačne vyučovacie ciele, čo chcem dosiahnuť a stanoviť si deadline. A potom už príde na to, že kroky. Aké kroky? Decká by si mali samozrejme najskôr urobiť taký ako keby náčrt, brainstormovať, čo bude jadro príbehu, jednotlivý obsah a potom písať, napísať si scenár, ako bude, ako pôjdu za sebou obrázky alebo video, audio, čo použijem. A potom samozrejme ďalší krok je už je korekcia, prehodnotenie, úprava a napokon použitie konkrétneho nástroja a výroba toho storytellingu. A publikácia. Aké nástroje možné použiť? Vy pravdepodobne, keďže ste Microsoft, tu väčšina z vás experti ovládate, že Sway, alebo samozrejme ako úžasný doplnok Office Mix k PowerPointu, každý si môže stiahnuť. Ale máme aj možnosť, a teraz neviem, pevne verím, že aspoň niečo nové vám nejaký nový nástroj dám. Chcem vám ukázať Powtoon napríklad. A hop, toto nechcem pripnúť. Joj, ako to ja teraz toto pohnem preč, tak tu ho mám. Powtoon. Je to veľmi efektná tvorba príbehov. Ukážem vám, máte tu templatey, máte tu predlohy, ale veľmi jednoducho, keď chcem začať od začiatku, mimochodom je toto free verzia, absolútne jednoduchá záležitosť. Free verzia, nie všetky postavičky a všetko to, čo tam je dostupné, pretože samozrejme máte vždy možnosť aj vyššiu verziu použiť, ale pri práve tejto free myslím, že je dostatočná možnosť. To znamená, že vyzerá to asi takýmto spôsobom a vy si môžete sami dať nejaký layout, ako to bude vyzerať. Hej, to iba takým spôsobom, že dáme napríklad nejaký blank a idem ďalej, vôbec toto ďalej nechcem riešiť. Čo chcem urobiť nové, napríklad tam dám search, čo dám nejaký text, aký text tam použijem a mám tu rôzne možnosti. Hej. Vlastne iba tým spôsobom, že ťahám a môžem sem napísať a zmeniť čokoľvek, čo chcem. Hej. Môžem použiť rôzne, ja neviem, objekty, hej, ktoré len klikom sem dávam. Môžem použiť rôzne postavičky, ktoré mi budú, môžu byť takéto animované alebo rôzne iné. Samozrejme, ja ho môžem aj nejako inak otočiť. Nevyhovuje mi tam, dám ho na druhú stranu. Čokoľvek, toto sú také veľmi jednoduché veci, viem s nimi narábať akokoľvek, hej, pridávať slajdy a znovu tam dávať, ja neviem, tieto backgroundy, aký len chcem, kliknem a už ho tu mám, môžem ho meniť akokoľvek. V podstate toto je taký skvelý spôsob, kde máte zásobu postavičiek, máte rôzny typ textu, máte rôzne objekty, dokonca grafy môžete pridávať. Potom máte piesne, kde môžete aj sami nahovoriť, alebo sú tam piesne, ktoré už sú vložené. Máte tam zasa, sami si môžete uploadovať obrázok, ktorý dáte do toho jednotlivého príbehu. Akým spôsobom to potom funguje, ešte som sa tuto nedostala. Znamená, že vy si vlastne viete načasovať, idem sem naspäť, že toto srdiečko tu sa mi tuto objaví, dám si tu prehrať. Hej. To znamená, ja si viem načasovať, idem na začiatok, že kedy mi čo príde, idem sem. A mám tam srdiečko, kde mám až potom, myslím, že až túto. Neskôr som mala všetkých týchto, takže si ich rozdelím. Znamená, že ja si viem dať, že tento
panáčik mi príde vtedy, tento, ja neviem, túto zase táto, čo som tu dala, túto bublinku, hop, tak tam mi sem zasa príde neskôr. Tu si to načasujem a vlastne, keď idem sem od začiatku, oh, tak mi to tu skáče krásne, tak ja vidím, že prehrám a postupne, ako to tu mám uložené, tak mi sem prichádza. Vlastne takto zláhučka tvorím ako keby animáciu. Ani mi samozrejme do toho nahovorím text a úplne v pohodičke exportujem ten celý príbeh a exportujem ho do SlideShare alebo priamo na YouTube, na Vimeo. Môžem ho hneď zdieľať, mám do prezentácie, MP4, čokoľvek s tým môžem robiť. Ako to je taký veľmi jednoduchý, pekný nástroj, ktorý s deťmi môžete vyskúšať. Ja tu nechcem sa tomu venovať nejak až tak, to bol iba taký náčrt toho, že aj tak sa dá. Takýchto nástrojov podobných je veľmi veľa. Takých naozaj interaktívnych, s ktorými sa deti môžu pohrať a veľmi pozitívne je, že máte tam veľmi veľa predloh. Ja tam tvorím, sú tam biznis predlohy, sú tam vzdelané vzdelávanie, na hocičo vôbec celkovo storytelling, už tam máte kroky, kde iba dodávate veci. Toto som ja vám ukázala, že úplne od scratchu, od začiatku je možné. Takže teraz vám znovu trošičku tých informácií, aký bol tradičný postup, alebo čo môžem robiť na novo. Veľmi často robíme to, že študenti opakujú kapitolu, takže na záver majú zhrnutie, prehľad toho, čo sa naučili. Čo môžu robiť? Nahrajú podcast, nahrajú oni nejaké audio v tímoch, a aby mali ako pomôcku pri opakovaní. To im je jednoduchšie. Moji študenti sa stále sťažujú, že nemajú čas a sa učiť, hej, ale pritom cestujú, ja neviem, hodinu napríklad niekedy, keďže máme veľa cestovných, tak cestujú hodinu do školy. No tak na čo majú svoje mobily? Oni si kľudne môžu takto počúvať predsa a učiť sa zároveň, pretože čítať sa im nechce. Hej. Môžu počúvať s prehľadom. Namiesto toho, aby nám písali slohové práce, prečo nie príbehy publikovať priamo na blogu? Vtedy to má pre nich taký väčší efekt. Diskusia na určitú tému zasa dá sa aj na blogoch, dá sa tweetovať, no v našich podmienkach nie až tak veľmi, ale je toto, všetko je toto možné. Môžu si vytvárať svoje webové stránky, môžu využívať sociálne médiá akýmkoľvek spôsobom. Čítanie o historických udalostiach, ukážem vám o chvíľku, potom takú časovú osu samozrejme môžu vytvoriť. To je oveľa lepšie, efektnejšie, s videami, odkazmi na stránky. Veľmi veľa nástrojov je práve aj na toto. Ono totiž to, keď čítame o histórii, no tak veľa sa toho nenaučíme, ale keď tvoríme, keď musíme vytvárať nejakú časovú os s niečím, tak to už je iné. Alebo vytvorím si fejkovú facebookovú stránku, alebo fejkové facebookové profily rôznych historických postavičiek, ktoré si môžu navzájom písať príspevky a postovať. Aj na to sú rôzne nástroje zaujímavé. Hej? Takže technológie vieme užiť naozaj rôzne. Ďalšia otázka, ktorú som zobrala z tých skúšok, dá sa povedať. Pani Mária dala študentom úlohu zistiť kľúčové informácie o živote Edisona. Ale veľa informácií bolo nevyhovujúcich, nedostatočných, nevhodných. Prečo? Je otázka. Čo myslíte? Napíšte do četu, prečo to bolo nevhodné? Prečo zasa veľa z nich naozaj mali takéto problémy? Bolo to príliš veľa informácií? Zastaralé? Zlá metóda vyučovania? Čo si myslíte? Že jednotku tu mám, príliš veľa informácií na nete. Zlá metóda vyučovania. Tu máme. Čo ešte by mohlo byť? Štvorka. Študenti nevedeli, ako hľadať na internete. Áno, Zuzka píše tiež štvorku. Že a terka všetko pre istotu. Tak pozrieme sa na to. Študenti nevedeli, ako hľadať na internete. Tak je to. Pretože to my veľa
krát, čo robia študenti, idú na prvú stránku a hneď copy a paste a sú vyriešení. Ale samozrejme, treba ich naučiť, ako vyhľadávať, aby vedeli zúžiť vyhľadávacie kritériá, aby vedeli, čo sú kľúčové slova. A samozrejme, je dôležité, aby sme deti učili naozaj, aby si skontrolovali tú dôveryhodnosť zdrojov. A aj platnosť informácií, oni veľakrát vôbec nerozmýšľajú. A nestačí im jeden zdroj, treba, aby aj iné skúmali. A samozrejme, treba učiť deti sumarizovať, nie kopírovať. Ja si myslím, že to je taká veľmi podstatná vec. Ja bojujem s mojimi 18-ročnými študentmi, že vôbec, keď vyhľadávajú informácie, majú ich zosumarizovať, majú ich oni potom pretvoriť nejako, tak to je neskutočný problém pre nich. A toto je podstatnejšie, ako dodávať im akékoľvek informácie. Ďalšia taká otázka pre vás. Máte nespoľahlivý internet na škole. Nájdete riešenie. Čo by ste mali urobiť? Jednotka, dvojka, trojka či štvorka? Stiahnuť si relevantné informácie pred hodinou? Zabezpečiť rýchlejší internet? Urobiť screenshoty pred hodinou? Alebo mať k dispozícii plán B, kde nepotrebujete internet? Viac odpovedí môže byť správnych v tomto prípade. Čo by ste robili? Toto sú konkrétne otázočky, ktoré máme jednotku, trojku, 1, 3, 4, máme 1, 4, 4, áno, 1, 2, 4. Tak, skvelé, ďakujem za odpovede. Tak všetko zelené je správne. Akože musíme byť jednoducho pripravení. Všetko toto je v poriadku, ak urobíme. To zabezpečiť rýchlejší internet, to myslím, že u nás na škole som to riešila rok, takže to asi by sme veľmi urobili veľkú dieru do sveta. Ale toto je taká zaujímavá vec. Pri tých skúškach ja som sa trápila veľakrát, že jednoducho človek si povie, že dve sú správne, alebo OK, niekedy by aj všetky boli správne, ale oni presne toto sú správne odpovede. Všetky možnosti, okrem zabezpečiť rýchlejší internet. A ďalšia otázočka. Dneska vás testujem na to, ako by ste uplatnili technológie. Pani učiteľka sa rozhodla učiť chémiu následovne. Ja upozorňujem, že je to absolútne jedno. Oni viac menej tu nejde o to, že čo učíte, ale o ten princíp, čo by ste využili, ako tie technológie využiť. Rozhodla sa pani učiteľka učiť takto chémiu, že prezentuje tému pred triedou, kreslí na tabulu, robí experiment a deti klasicky pozorujú, zapisujú. Toto je bežná vec, že sa u nás na škole tak toto stáva. Zapisujú si poznámky. Dokonca pýtajú sa samozrejme, ona odpovedá na ich otázky. Toto je bežný spôsob. Mám 15-ročnú dcéru na gymnáziu 8-ročnom. Väčšina sa učí takto. Ktorým z týchto výziev môže čeliť pani učiteľka? Poznámky nemusia byť správne. Teraz tu nemáme čísla, pretože toto všetko sú výzvy. Toto všetko môžu byť problémy, ktorým môže čeliť. A pre vás, áno, všetko, mám tu správne, to je ono. Riešenie s IKT nástrojmi. Čo môže robiť? Samozrejme, existuje množstvo zdrojov na internete. Ja vám teraz chcem ukázať bookmarking nástroje. Je veľmi veľa zdrojov pre učiteľov, aby si uľahčili prácu. Napríklad, idem sem, chcem vám ukázať, že ak vidíte zaujímavé zdroje, ak vidíte zaujímavé rôzne webové stránky, ktoré môžete využiť, je veľmi veľa naozaj učiteľských zdrojov, tak samozrejme, že vy si viete urobiť bookmarking na jednotlivých prehliadačoch, že si dajte medzi vaše obľúbené. Ale potom také univerzálne, ako keby, ja používam dve zaujímavé, no aj viacero, ale dva nástroje, Symbalu je jeden z nich. Tu mám napríklad celú zbierku na projektové vzdelávanie nástrojov. Hej.
Alebo tu mám, ja neviem, Resilience, zbierku, ktorú som robila nejaký workshop. Alebo tu mám, toto len začínam, finančná gramotnosť. Hej. To znamená, že ja potom, keď kliknem, tak hneď sa mi ukáže samozrejme stránka, na ktorú som klikla. Akým spôsobom? Ja vidím teda zaujímavú stránku, to znamená, že ja si skopírujem URL-ku, idem na Symbalo, toto tu sú voľné polička, to znamená, tu kliknem, add a title, create, tu skopírujem website, môžem si pridať aj meno, ale zvyčajne mi to aj same skočí. Dobre. A dám save. A hotovo. A mám to tu. Tu, kde som si... A už to mám funkčné, kliknem a samozrejme môžem využívať. Rovnako toto je zaujímavý nástroj na to, že môžete vyhľadávať. Napríklad chcete, ja neviem, čo by ste si tak chceli vyhľadať. Neviem, či práve v slovenčine by sme niečo mohli nájsť, ale v angličtine dáme napríklad, dám Afrika niečo, to teraz strepem silne, ale ja v podstate, ak si tu dám, no toto bol veľmi zlý nástroj, ale ja tu viac menej viem, teda veľmi zle vyhľadávacie kritérium, ja tu hovorím o vyhľadávacích kritériách a dávam resilience, možno. Toto vyskúšam. Alebo ono mi to hneď prejde, že try web search a hneď tuto mám celé možnosti, všetky, čo mi vyskočilo pri tom vyhľadávaní. Tak. A ja samozrejme si môžem potom iba pridávať, alebo priamo tu dám search na web a tu si môžem dať slovička a hneď potom iba bookmarkovať, môžem kopírovať a pridávať tie titles. Ďalšie, čo je, to je Pearl Trees. Kedysi to malo aj Pearl Trees, naozaj, že to malo formu stromu. Potom to zmenili, pretože väčšinou týchto bookmarking nástrojov majú takéto dlaždice. Takže znovu, tu máme ako keby záložky, ja neviem, napríklad tu mám, povedzme, assessment, hej. Rozkliknem a tu mám konkrétne jednotlivé stránky. Hej. Znovu, viete si tu hľadať akékoľvek, tu mám solar system, tu Zuzka mi dala, takže idem dať, že solar system, čo to urobí. Results for solar system. A hneď ich tu mám. A môžete sa... Aj, máte ich tu, vyše hlavy. To znamená, že kliknem na space base a znovu rozkliknem a znovu ich tu mám. A tu už ma to vedie ku konkrétnej stránke. Ešte raz a už som tam. Hej. Znamená, ja si viem hľadať sama, alebo ja si samozrejme viem aj takýmto spôsobom nejakým pomôcť a vyhľadávať informácie, ktoré chcem. Samozrejme, že výhodu majú tí, ktorí anglicky hovoriaci, pretože najviac zdrojov je v angličtine. Ale iba som vám chcela ukázať, že samozrejme robte si sami zbierku. A akým spôsobom robím toto? Idem ešte raz ku mne. To znamená, že ja napríklad nájdem niečo zaujímavé na, čo dám, presentation tools. Hej. Teraz kliknem iba na toto plusko, webpage, a sem dám URL-ku tej webpage. Hej. A napríklad dám www.padlet.com. Ja si to tu pridám. Ale samozrejme skopírujem si akúkoľvek, ale mám ju hneď tu. A kliknem na to, tu mám prehľad o tom, kliknem ešte raz a už som na Padlete. Takže je to taká pekná zbierka, môžete si takýmto spôsobom pomôcť. No toto, tak. A už tu mám Padlet, hej, rôzne, ktoré môžem vytvárať. Naozaj nájsť si zdroje pred hodinou, vieme sa pripraviť ako učitelia. Napokon na Slovensku to máme tak trošičku niekedy zvrátené, že si silne chránime všetko aj vo vzdelávaní, že to, čo robíme, ale bežná vec je, že
sharing is caring, keď si zdieľame, tak tým pádom aj my rastieme, my si môžeme. Niekedy učitelia u nás len berú od iných a sami nič netvoria, sami nič neprodukujú a nezdieľajú a všetko si škrečkujú sami pre seba, čo je veľké mínus. Ale práve je skvelé, ak si dokážeme uľahčiť prácu, zdieľať zdroje, ktoré máme, nápady a jednoducho ich potom využívať. Počas hodiny samozrejme, ako využiť tie IKT nástroje, môžu experimentovať žiaci, ja neviem, fotografovať, hovorili sme o príbehu, že môžu tvoriť, pridávať anotácie, napríklad keď počas toho experimentu, keď sme hovorili o tej chemikárke, no tak žiaci si môžu fotiť, keď robí pani učiteľka, ja neviem, experiment a potom dať napríklad do Movie Maker, aj keď teraz už bude iný, a ja neviem, pridávať anotácie, popis, vytvárať príbehy, videá aj takýmto spôsobom. Hej, v podstate trošičku inak, zaujímavo. A samozrejme po hodine môžeme, ja neviem, máme OneNote, kde môže byť stránka na diskusiu. Môžu si dávať feedback, komunikovať, hej, spolu. Ja využívam vo veľkom práve OneNote na to, aby deti komunikovali, aby si dávali feedbacky. To znamená, nemusia práve vtedy, v tej chvíli, ale urobia to aj doma, urobia to hoci kedy, nie práve iba na hodine. A vždy je to možné neskôr potom využiť na opakovanie pred skúškami. Máme pred maturitami, takže teraz sa nám vo veľkom hodí práve OneNote. A samozrejme je dôležité, aby sme používali formatívne hodnotenie. Aj o tom sme mali, kedy si myslím, nejakú prezentáciu alebo blog. Formatívne hodnotenie, čo to všetko je? Teraz je pre vás otázka. Vy pravdepodobne, samozrejme, že vieme, čo je sumatívne a formatívne hodnotenie, kedy sa používa. A máme tu, mám tu pre vás takúto úlohu. Kedy použijeme formatívne hodnotenie? Keď učiteľ potrebuje známky na koncoročné hodnotenie alebo feedback, ako žiaci ovládajú tému, alebo žiaci potrebujú feedback, aby vedeli. Je možné viacero odpovedí sú správne, nie len jedna. Tak skúste mi dať, že kedy by ste použili formatívne hodnotenie. Napíšte mi. Sumatívne hodnotenie väčšinou sa využíva na to, aby sme žiakov, aby sme zisťovali, že žiaci vedia, aby sme hodnotili. Naozaj je to viacej tá známková časť. Formatívne sú nie na to, aby sme formovali skôr. Preto je to aj formatívne, že? Mám tu 2, 3, 2, 3, 2, 3. Všetci vieme, že je to správne 2, 3. Samozrejme, formatívne je hlavne o feedbacku. Takže samozrejme je to správne, pretože my si sami môžeme formovať ako učitelia, že na čom treba ďalej pracovať a žiaci tiež majú spätnú väzbu, že na čom oni majú pracovať. Ako zmeniť to sumatívne na formatívne? Napríklad dávame deťom nie iba kvíz ako sumatívne, kvíz s možnosťami, samozrejme môže to byť sumatívna záležitosť, to znamená kvíz s možnosťami, hodnotíme počet bodov. Ale ak ja potom dám aj odkazy na odpoveď, hej, aby ich to formovalo, no tak zmením na formatívne. Alebo postupuje na ďalšiu otázku, iba ak správne odpovie, tým pádom sa učí aj. Alebo vysvetlenie po každej vybranej možnosti. Teraz ja vám dám, pripravila som snáď sa, teraz vám dám minútku na zahranie. Pripravila som vás pre vás, choďte na bit.ly MS Webinár 03 a je to hra, ktorú môžete využiť práve na takéto formatívne, na zábavku pre deti. Aj moji 20-roční sa s tým hrajú, aj učitelia sa s tým hrajú. Bit.ly MS Webinár 03. Dostanete sa na také odpadové koše. Nie, tu. Tak, ak kliknete na štart, tak potom ja som vám tu pripravila také dve nádoby a vy budete ťahať. Čo si myslíte, že máme, samozrejme, vy ovládate v školstve, že máme tzv. Fixed alebo growth mindset. Fixed mindset, že decka jednoducho si myslia, že áno, takto to je, takto to bude. A už to nezmením. Alebo táto iné nastavenie, že jednoducho, ak sa budem snažiť, ak budem na sebe pracovať, no hej, toto myslenie, ja môžem zmeniť čokoľvek. Ako chváliť deti, aby sme im budovali
tu growth mindset, alebo či robíme fixed mindset. Takže ja som vám to pripravila takých 10, môžete sa sami s tým zahrať, ak chcete. Uvidím, že či potom... Samozrejme, toto je tá forma, že keď ja to chcem dať do nesprávnej nádoby, no tak mi to nejde. Ono to musí ísť jednoducho... Ma to núti dať to do tej správnej nádoby. Takto sa aj učím. Hej. Ty si veľmi dobrý v matematike, no jasné, že to bude fixed mindset a tak ďalej. Hej. Takže tu sú také výroky, ktoré si môžete si sami zahrať a napíšte mi, že či koľkokrát ste sa pomýlili, alebo či ste to hneď všetko zvládli, pretože veľakrát my takým spôsobom chválime, že deti zafixujeme. A snáď sa na tomto naučíme, že ako to treba. Inak, toto je len také zlahučka. Že skúste mi napísať, že koľkokrát... A tak nie, nemusíte sa samozrejme, ak ste veľakrát pochybili, ale každé pochybenie je skvelé. Pretože je to zasa možnosť na budúce sa zlepšiť. Jedna chyba je paradička. OK. OK, ďakujem. Veľakrát používame výroky, ktorými deti vôbec nepodporíme k tomu, aby robili chyby. Prečo, tu sa len trošičku zmiením, prečo je to takto, možno ste sa pri niektorých výrokoch začudovali, ale my, ak ich chválime, akí sú skvelí, akí sú múdri a tak ďalej, tak na budúce nebudú chcieť robiť niečo ťažšie. Na budúce nebudú chcieť riskovať a nebudú odvážni a nepôjdu do úloh, kde budú sa báť, že a čo keď zlyhám a učiteľka si pomyslí, že už nie som tak múdry, tak bystrý a neviem aký. Máme chváliť snahu, nie výsledok. To je pointa. Čo som vám týmto chcela povedať? Ako dôležitá je snaha, že sa zlepšujem, že áno, tá vytrvalosť, to jednoducho, že robím, dávam zo seba to najlepšie a ten proces je podstatný. Tak, pevne verím, že už ste skončili a hneď pri tom vám ukážem ďalší nástroj. Toto sa veľmi jednoducho tvorí. Možno poznáte tieto nástroje ako také. Ešte vám ukážem jeden. Tuto je napríklad, keď som hovorila o časovej osi, tu je vytvorený, je to v angličtine, ale v podstate pointa je tá, že je tu urobená, je to novinka teraz týchto class tools, časová osa, sú tu určité udalosti, kde deti majú iba uhádnuť, že tu vpravo sa stalo skôr alebo neskôr, alebo rovnaký rok ako toto, čo je tu v strede. To znamená, toto vpravo bolo skôr, neskôr, alebo v ten istý rok, ako táto časť v strede. Hej. A decká si len kliknú. No dobre, takže tu máme... Tak ja ešte budem čakať, pretože tu sa ešte hráme viditeľne. OK. No tak vieme chváliť. Dobre, takže tu vám ukážem, napríklad kliknem, že je Germany, napadla Poland skôr. No dobre, toto som tu nejako, toto tu dali iba teraz taký trail, ale ja vám chcem ukázať, že akým spôsobom si to vytvoriť. V podstate vy už tu vôbec máte ako keby template celý. Pozrite sa, ako to vyzerá. Je to veľmi jednoduché, že vy len za sebou dáte takto roky, za sebou časovú os, dáte submit a máte to potom, máte celé vytvorené, celú takúto hru a už sa s detičkami len takto hráte. Hej. Rovnako ako aj v čokoľvek, idem na class tools. Ukážem vám napríklad aj ten dustbin, že ako som ho vytvárala, tam tie nádoby. No, tu máme práve fakebook. Class tools, net, no poď rýchlo. OK, takže tu ich mám všetky. Aj fakebook, to je ten,
máte tu strašne veľa vecí. Túto, toto som vám ja napríklad dávala. To znamená, že vy, keď iba si kliknete na to a dáte štart, to je presne to, že dáte kategórie, ako ja som mala. Growth mindset, fixed mindset. A tu dávate výroky. A môžu byť aj 4 rôzne. A deti potom iba pridávajú, hej, odpovede. A týmto pádom sa učia, zároveň majú spätnú väzbu, že či správne alebo nesprávne. Takže totálne jednoducho potom dáte proceed a uložiť a ste vyriešení. Dáte deťom iba tú URL-ku potom a už sa detičky môžu hrať a môžu sa tým pádom učiť. Je tu veľmi veľa rôznych nástrojov, ktoré môžete používať. Vrátim sa naspäť. Môžete tu tvoriť tajničky, hocičo. Veľmi absolútne je to user-friendly systém, všetko, ešte aj puzzles, aj čokoľvek, naozaj. Tak, takže classtools.net si zapamätajte a kľudne sa s tým pohrajte. A ja už musím bežať ďalej. Samozrejme, tie výhody IKT pri hodnotení sú tie, že môžete naozaj použiť akékoľvek vec. My vieme, že deti majú rôzne tie typy inteligencie. Môžete deťom nielen napísať slovné hodnotenie spätné, môžete im to nahrať. Už vieme, že v OneNote môžete čokoľvek už riešiť. Môžete sa s deťmi hrať, dávať im kvízy, hocičo. Práve toto sú tie také benefity IKT, keď využijem. A samozrejme, deti majú vlastné tempo a môžu si opakovať. A teraz ešte prípadová štúdia, ale ja už to pôjdem asi teraz veľmi rýchlo. Máme tu taký, že chce učiteľ rýchly feedback na začiatku hodiny, aby zistil, čo žiaci vedia. Ktorá z následovných možností je pre neho najvhodnejšia? Tu som pochybila veľakrát. A to ja som zvedavá, že čo mi na toto poviete. Čo myslíte? Tu je jedna možnosť správna, podľa Microsoftu. Je to 1, 2, 3 alebo 4. Keď chcem rýchly feedback na začiatku hodiny, aby som zistil, čo žiaci vedia, tak čo urobím? Skúste mi napísať, ak ste si to už preštudovali. Tak máme tu dvojku. Máme štvorku. To som dávala aj ja, aj dvojku, aj štvorku. Jedna je možná iba. V tomto prípade jeden. Takže dáme dvojku. Áno. Dvojka je správna. Samozrejme, že ja som aj štvorku dávala ako tú možnosť, ale tá dvojka, zo pár otázok podstatných, aby sme žiakov hneď neunavili, to tam bolo pointa. A potom veľmi krátke, rýchle, efektné, aby to žiaci použili, hej, takýmto spôsobom. A cez obrazovku premietnem, vidím hneď výsledky a môžem hneď vstúpiť do hodiny. Takže toto bolo. A teraz už smerujem ku koncu pomaly. Učiteľ na vašej škole chce používať technológie a nechce sa vzdať niektorých aktivít, ktoré sú tradičné. Podľa neho efektívne. Čo by mal urobiť? Ste experti alebo budete Microsoft experti, máte samozrejme vzdelávať aj svojich kolegov. A tak čo by ste tak asi poradili takémuto učiteľovi? Jedna možnosť správna. Opäť. Takže tu už mám, že 4. Dobre, mám tu štvorky. A máme štvorku. Správne ste to zvládli. Je to tak, takže vyskúšať technológiami a pôvodné a sledovať. Hej, tí žiaci sú dôležití v podstate. Oni, akí sú zaujatí, aké majú výsledky, ako pracujú, tak to je dôležité. Hej, a porovnať. A potom si samozrejme vyvodiť.
A toto už asi smerujem ku koncu. Ak hodnotíte, či použiť technológie v triede, čo je najdôležitejšie zvážiť? Jedna správna otázka. Pomôže im to, odpoveď je tu. Pomôže im to rozvinúť zručnosti, splniť to vyučovacie ciele, bude to študentov baviť, mám zručnosti na to, aby som mohla použiť vôbec technológie a mám k dispozícii vybavenie. Čo je najdôležitejšie? Jedna odpoveď. Tak mám tu zatiaľ 2, 3, tak ešte poďme. 3, 4. A ešte mi niekto píše, takže 5, 2, a ešte píšu zopár, 2, 2, 2. A teraz sme splní to vyučovacie ciele, číslo 1. Samozrejme, toto všetko ostatné je dôležité, ale najpodstatnejšie je, pretože my nemôžeme sa pýtať, nerobíme najskôr to, že mám technológie, tak nejako ich zakomponujem, ale najskôr, čo ja tým potrebujem dosiahnuť, ako čo ja potrebujem už jakou docieliť, aké mám ciele pedagogické, vyučovacie, hej, a podľa toho prispôsobím technológie. Takže to bola pointa. Toto je posledná prípadová štúdia pre vás. A toto je tiež taká pre mňa záľudná. A pri otázke, pre koho teraz idem naspäť, čo je najdôležitejšie zvážiť, takáto je otázka, to je všetko. Hej, Julka, toto ja dávam vyslovenie, čo mám z tých testov. Vidím tu, nebolo povedané pri otázke, pre koho samozrejme zvážiť. Takto znie otázka, zvažuje učiteľ, keď použije technológie, že čo má byť. A teraz táto. Žiak sa pýta, či môže pridať videoklip. To už je posledné veľké čítanie pre vás. Aj keď to nebolo v zadaní, prezentácia sa nebude hodnotiť, bude použitá ako formatívny feedback. Napokon vy si to viete sami prečítať. Ako sa má učiteľ zachovať? Takže mám tu, že 2, 2, 2, no, mám tu 1, mám tu 2, mám tu 1, a mám 1, tak, teraz ste mali možnosť aj vy, aj máte možnosť od seba odpisovať, samozrejme, ale takto si to. Toto je odpoveď. Nechajte žiaka pridať video, požiadajte ho, aby to naučili iných žiakov, aby mohli urobiť to isté. Hej. Ako tu je tam ten prvok toho, že áno, to peer-to-peer learning, učme sa navzájom, inšpirujme sa, hej, to bolo dôležité pri tejto odpovedi. Musím sa priznať, že ja som pri tomto dosť váhala, tiež jedna alebo dva, ale tak, dvojka je správna. Ale vy by ste v podstate prešli, myslím, že tou skúškou. No, ono ich tam bolo asi 40 otázok a veľmi takých rôznych. Ale len toto bola ilustrácia toho, aby ste trošičku mali prehľad, že treba zamýšľať, že nielen poznať nástroje, my sme veľakrát celý uchvatení tým, že poznáme rôzne tools, ale čo s nimi robiť a kedy je správne ich použiť a ako ich správne. Toto bola len taká malinká kvapka, ktorú som vám chcela ukázať, že je veľa kurzov a to vás navodím na to, že práve to vyučovanie s technológiami, ktoré Microsoft poskytuje, alebo rôzne iné, tam má kompetencie z 21. storočia, je veľmi veľa, no prípadové štúdio to boli, takto. A
To boli prípadové štúdie, že žiak sa pýtal určité takéto veci a potom to bol len odpovede. Hej, tu je otázka, že prečo som to nazvala prípadová štúdia. Boli určité situácie, ktoré tie prípadové štúdie boli ako keby urobené asi, ja neviem, možno 10 spolu a z nich potom vyplývali rôzne otázky na ten istý, na tú istú ako keby situáciu alebo podobnú, hej, že bol opis pani učiteľka, kde je, v akej triede a teraz má také a taký problém a má... Čo má robiť, akým spôsobom. V podstate to boli potom tie otázky k tým prípadovým štúdiám, ktoré som vám tu ja prezentovala. Takýmto spôsobom nejakým prebieha asi tá skúška, alebo prebiehala tá skúška, ktorá potom, ak ju urobíte, tak je v podstate ste certified educator, máte certifikát. Zatiaľ je to všetko v angličtine a je to trošičku zložitejšie kvôli tomu, že musíte ako v tom anglickom jazyku je to povedzme náročnejšie, pretože je tam aj časový limit, teraz nie som si istá, myslím, že hodinu, ale je tam veľmi veľa ako aj náročnejších ako keby takých na čítanie a na vnímanie, hej, že trošičku musíte byť zbehli v angličtine. Zatiaľ iné, teda, alebo naše jazyky to neposkytujú, si myslím. Ale zasa tam v Toronte práve bola celá session venovaná tomu, že oni idú prehodnotiť a idú dávať iným spôsobom túto skúšku. Neviem ako, ale zbierali vtedy nápady a spätné väzby od učiteľov, aj tých, ktorí sa šli testovať aj po teste, že čo by urobili, aké zmeny, akým spôsobom, čo by tam urobili inak. Tak otázka je, myslím, že práve idú to celé urobiť nejakým spôsobom nanovo. Toto bolo ešte v rámci tohoto roku, alebo do tohto roku sa to už niekoľko rokov nieslo v takomto duchu. Takže iba taký malý vstup, hej, trošku, aby ste mali prehľad o tom, že treba aj vedieť, čo s tými technológiami. Toto bola len maličká časť, ono je tam časť, ktorá je venovaná tomu, ako s ďalšími, samozrejme, ako s rodičmi používať technológie, ako ďalej s ďalšími stakeholders, partnermi školy a tak ďalej. Je tam niekoľko oblastí. Vychádza toto všetko z UNESCO, takého rámca. UNESCO má niekoľko stranové, niekoľko desiatok, majú taký kompetenčný rámec pre učiteľa alebo pre tých, ktorí pracujú s technológiami. Z toho to celé vychádza. Oni na tom je potom postavená vlastne celá aj tá skúška. To si potrebujete preštudovať plus kurzy v Microsofte a je to vaše. Tak ďakujem za pozornosť a snáď možno aj použijete možno niektoré nástroje. Áno, tu už mám UNESCO ICT Competency Framework, presne tak, to je ono. Čo si potrebujete naštudovať, aby ste mohli? No ja som to študovala cestou do Toronta v lietadle, to bolo teda aj predtým, ale potom som si to ako keby opakovala. Je to také, no, čítanie, povedzme, zaujímavé. Ja som tam poslala do chatu ešte aj odkaz na Teaching with Technology kurz, ktorý tiež môže byť dobrou prípravou na tento certifikát. A teda pýtajte sa otázky, Nelly, pokojne píšte do chatu alebo zapnite si mikrofón. Aha, mne to otvorilo v pohode. No to UNESCO. Možno to... No. Možno fungujú na XP-čkách. No dobre, tak kým budú písať možno ešte nejaké ďalšie otázky, tak
Ďakujem veľmi, Nela, za tento vhľad do certifikácie a do rôznych nových nástrojov, ktoré sa nachádzajú na webe a nejaké také praktické ukážky, ako sa dajú využiť na hodine. Myslím si, že to bolo opäť veľmi inšpiratívne a veľmi poučné, takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. A ja teraz si zapnem prezentáciu. Dúfam, že to bude pokračovať na tom slajde, kde som skončila. Áno. Budúci týždeň vás pozývame opäť na ďalší webinár, ktorý má názov Microsoft Teams. Budeme sa venovať tejto technológii, ako si ju sprístupniť, respektíve bola už vám sprístupnená v marci, bola oznámená celosvetovo, že je sprístupnená funkcia Microsoft Teams do Office 365. Takže sme si pre vás pripravili predstavenie tohto produktu, jeho základné funkcie, ako to môžete využiť a aj nejaké praktické odporúčania, ako to môžete využívať v školách. Takže teším sa na vás, Jirko, ako hlavný prezentátor, ja mu tam budem sekundovať s nejakými tipmi, ako to môžete využívať potom na vyučovaní u seba. No a na záver štandardne mailová adresa školstvo@microsoft.com a facebooková stránka Vzdelávame pre budúcnosť, kde nájdete všetky aktuálne informácie, ktoré sa dejú. Nezabudnite sa zaregistrovať do programu Microsoft Innovative Educator Expert. Určite vás radi privítame v našej komunite a napríklad budete mať možnosť komunikovať aj s Nelou častejšie. Takže ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám všetkým pekný večer. Ak teda nie sú žiadne otázky, mohli by sme ukončiť tento webinár a v prípade ďalších otázok ešte môžeme chvíľku zostať na tomto Skype.